My sme worker droni. Autonómne roboty pomáhajúce ťažiť exoplanéty. No nie je to tak, že sme sa spojili a zabili všetkých ľudí alebo niečo také. Hlavne, že sa o to pekne postarali aj sami. Konečne sme mali budúcnosť. Bohužiaľ, našej materskej firme sa nepáčil koncept utečenskej AI. To nikdy neskončí zle. A čo urobili naši rodičia za ten čas, čo tie veci postavili väžu z mŕtvol? Je to ako keby sme čakali na preborcovcú nehodu. To neznie dobre. Dá si mi práve fackou s tú rukou? No nádhera, ono to rozpráva. Ja som sériové označenie MF. Dostal som prácu a chcem ju robiť čo najlepšie. Je to pravda, každý mi hovorí, že som na nič a blbý. Uzi, ty si pustil Mordredana? Najpomalší je raketa. Teraz na to nie je čas. Pokašľala som to, ale takisto to je opravím. Vážne som si užil náš spoločný čas. Prepáč.